Ahoj, zdravím všetkých, je tu opäť Vladisimo a dneska ja vás vítam pri videotutoriáli na účtovný program Omega, ktorý máme priamo tuto. Viacerí ste ma prosili, alebo konkrétne jedna osoba ma prosila, či by som mu mohol spraviť teda videotutoriál, tak není problém, reku, však pomôžem, keď sa dá a keď tak, preučte sa niečomu aj vy. Neviem, v akej kvalite to bude, pretože môj posledný mikrofón letel cez okno, keďže ma dosť nasral, čiže toto je zabudovaný mikrofón, tak dúfam, že to bude zrozumiteľné aspoň trošku. Takže začneme teda tým, že si otvoríme asi Omegu, ako inak. Ja si starú firmu zmažem, keďže toto je demo verzia. Áno, to mi je jasné. Áno, ešte s Natáliou sme robili. Čiže toto si zmažem. Zátvor, ideme na novú firmu. Takže klasika, ako môžete vidieť aj na papieri, založiť hádam vie každý z vás, ale keď nie, tak ideme aj to spraviť, čiže dáme normálne ďalej a podľa údajov, týchto údajov vyplňame všetko, čo treba, čiže obchodné meno firmy, Metex, veľkým, Metex S.R.O. Tak, máme kalendárny rok, dáme ďalej. Typ, ulica, všetko vyplníme. Všetko, čo tam máme, dáme Konvalinková 25 PSČ 821 01 Pestrova Číslava. I čo máme tiež zadané 25 15 8657. A nezlaknite sa, niekedy to ičo není zadané. A v tom prípade sa, dič niekedy není zadaný. Ten je zadaný pod IČDPH. Keď si všimnete, v niektorých firmách to není zadané, čiže za tým SK sú nejaké čísla, to SK vynecháte a vlastne tie čísla sú dič sám o sebe. Čiže asi takto vám to ukážem, niekde to iba zadané takto, proste dič nemáte. Takže dáme IČDPH zatiaľ. Takto sme si zadali a v podstate tieto čísla sú dič zapísané v obchodnom registri. Aj toto musíte napísať a to je OR pri OS Bratislava 2 vložka, prečo nemôže byť tampon 948 KR. Dobre, takže základné údaje by boli. Dáme ďalej, prihlasovacie meno, dáme klasika Vladis, heslo, dáme bez hesla, na čo nám bude heslo, dáme OK, áno, bez hesla, OK, otvárame. Teraz nám to chvíľočku bude pripravovať, čiže to potrvá, ale nie až nejak extra dlho. Dobre, malo by vám vypísať toto, keď sa vám to spraví. Toto nepotrebujeme, čiže odškrtneme návrat. Tak, keď už máme teda založenú tú firmu, tak by sme mali aj tie nejaké ďalšie údaje o nej vyplniť, čiže firmné údaje. Máme toto všetko možné. A zase doplňame len z tohto tu stredisko nám netreba, ani prevádzku. Tu máme štát Slovensko. Áno, ESET je fajn, že sa mi spravil dič, nič, toto máme. Ideme na ostatné údaje, čiže telefón, normálne tu máme napísaný telefón, tak dáme telefón 02 64 64 97 54, fax tiež 02 lomeno 64 64 9755. E-mail metex@gmail.com, web www.metex.sk,
EAN firmy netreba, zodpovedné, nič, právna forma je to Metex SRO, čiže spoločnosť s ručeným obmedzením. A tuto SK na C, tu je, že SK na C vyhľadajte. Takto ideme vyhľadať presne. A tuto máme napísané, že výroba odevov, keď si všimnete v názve firmy, že Metex SRO v zátvorke výroba odevov, tak dáme tuto do tejto kolónky, že názov činnosti výroba odevov. V škole sme sa učili, že výroba odevov, že to bude výroba pracovných odevov, čiže si vyberieme tu a máme už aj SK na C. Čiže máme už všetko, logo firmy, pečiatka a podpis nás nezaujíma, dáme OK a máme teda aj tieto údaje. Ak by mi náhodou niečo nešlo, tak sa ospravedlňujem, predsa len sú prázdniny a trošku som vymetený aj ja, čiže to chvíľinku potrvá. Ale, takže ideme na partnerov, tí sa pridávajú cez číselník partnery, to je ako prvé, ktoré si pridáme. Otvorí sa nám tento cross, aby nás nemýlil. Tu mám takto, tak tento cross si vymažeme. Áno. Tak, teraz dáme pridaj. Ideme klasický názov firmy, prvé máme CAB SRO, ulica a číslo 2 12 PSČ 01001. To je jedno, premnožené Žilinská, lehota je mi tu úplne uriti, čo to bude. 36008, že by? Alebo ja som to napísal. Jasné, ja som Sveger, ja to viem. No, Ditch je tu 2020 21 58 10. Je to platiteľ DPH už len preto, že tam má IČ DPH. Takže toto máme. Základné veci ohľadom tohto. Ešte ideme na banku, keďže tento obchodný partner má aj banku. Číslo účtu máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kód banky 0200. Ale áno. Názov účtu úplne jedno, dajme tam. A to ani netreba, stačí dať OK. OK, máme prvého. Teraz dáme znova pridaj, aby nás to nepomýlilo. Nebudeme dávať cez kopiu, lebo niekedy to cez kopiu kompletne zblbne, lepšie je to dávať cez pridaj. Takže pridávame druhého, Flux a S. Ten sa nachádza na Dubová 7. Tak. PSČ 831 02 Bratislava, Slovensko. A teraz ideme na IČO 453 000 87 Ditch 2020 48 38 10. Platiteľ DPH, lebo zase to sa tam nachádza IČ DPH. Dobre, zase banka, pridaj, číslo účtu máme teraz 987654321, kód banky 0900. Áno, toto si nevšímame. 900, klikneme Giga SK BX, to nás nezaujíma. Vypísalo to niečo, dáme OK. Teraz, keď máme týchto partnerov, môžeme dať návrat. Takže máme vyrobených partnerov a ideme si vybrať pomocou úlohy okruhy dokladov, ktoré budeme potrebovať. Tieto doklady nájdeme v firma, nastavenie a okruhy. Ako ste si mohli všimnúť, takže budeme potrebovať iba odoslané faktúry, čiže tie necháme zaškrtnuté. Toto nám nebude treba, ani toto. Došlé faktúry necháme. Pokladničné doklady, bankové výpisy, interné doklady, colnú deklaráciu nepotrebujeme. A z cudzej mení není to tu síce napísané, ale budeme potrebovať zahraničné interné doklady, čiže všetko ostatné môžeme vyškrtať, to nebude treba. Dobre, úloha číslo 1 splnená. Takže ideme na úlohu číslo 2 a to pridať bankové účty a pokladnice. Takže klasicky ideme najprv na pokladnice, dáme pridaj, je jedno čo spravíte prvé, či pokladnice alebo tie bankové účty, je to úplne jedno. Takže prvú máme tuzemskú, hej, ale toto si najprv vymažeme. Nech nás to nemýli. Tuzemská, kód
pokladnica 1, P1 môže byť názov pokladnica EUR. Toto sedí, dobre. Začiatočný zostatok pridáme, dáme pridaj, ten v sume 200, dáme OK a OK. Počkať moment, niečo to vypísalo. Takto jasné, nedalo to analytiku. Dobre, máme pokladnicu číslo 1. Teraz ideme pridať pokladnicu číslo 2 a tá je valutová. Čiže tá nás nesmie pomýliť. To si treba všímať v prvom rade, lebo tam sa stávajú najväčšie chyby. Takže to bude mať kód P2, akože pokladnica 2. Názov pokladnica USD. Mena, keďže je to USD, tak asi logicky USD. 002. Začiatočný zostatok pridáme. Suma v sume je 1350, ale pozor na kurz, aj ten je iný, 1,350. OK. Takže toto zrejme analytika nebude uložená. Čiže si to takto rozklikneme cez lupu. Dáme si hľadať pokladnice, čo sú 211 a vidíme, že tu máme iba jednu s analytikou 001. Čiže my si musíme tú druhú vytvoriť. Respektíve tuto môžeme dať aj kópiu a iba klikneme do analytiky a zmeníme pokladnica číslo 2. Vytvorí nám to automaticky. A teraz dvojklikom potvrdíme. Takže nám to preradilo analytiku tohto k tomuto. Dáme OK a pokladnice máme hotové. Dáme návrat, ideme na bankové. A nie, omylom som dal tlač, to som nechcel, pardon. A ideme na bankové účty. Tento si mážeme zase, hej, zväčšíme. Takže ideme pridať prvý. Banka, kód účtu, to je jedno, asi B1. Názov bankový účet. Bežný. Kód účtu je jedno, aký dáte, či to bude B1, VBU, je to úplne jedno. Pobočka nás nezaujíma, číslo účtu, tam je zadané a to je momentálne 26 25 04 87. Kód banky je tiež zadaný 0200, áno. Toto nám niečo vypíše, bla bla bla, to nás nezaujíma. V nastavení ideme dať začiatočný zostatok a ten by mal byť 42 500. OK. Ideme znova. Ideme cez pridaj. B2, názov bankový účet rezervného fondu. Číslo účtu 32 48 11 84 a kód banky 02, áno, 0200. Zase klikneme, dá nám ten Swift kód, ktorý aj tak nepotrebujeme. Začiatočný zostatok je tam 700. Zase zrejme analytika nebude, čiže si ju ideme vytvoriť, tentokrát pre 2 jedničky. No není, čiže to môžeme dať kópiu 002 bankový účet číslo 2. Automaticky to vytvorí, zase dvojklikom potvrdíme a máme. Teraz ide trošku inakší bankový oný, to nebude účet, ale úver. Čiže u tohto bacha, keď robíte úver, tuto musíte typ účtu zmeniť na úverový. Kód účtu B3, názov bankový úver, číslo účtu 2 3 5 6 8 9 7 4 1, teda aspoň myslím, áno, áno, 200. Klikneme, malo by to zase Swift kód dať. V nastaveniach pozor sa dáva minusovým znamienkom každý jeden úver. Tento by mal byť 461, syntetika 461, čiže bude dlhodobý. Toto treba zmeniť na 461 000, presne tak. Dáme OK, teraz by to malo potvrdiť. Dobre, máme všetko. Takže môžeme dať návrat, toto by bolo v podstate vytvorené. Ďalej by sme mali teoreticky spraviť strom, sa robí cez firma, nastavenie, číslovanie dokladov.
A ten strom by mal teda vyzerať nejak tak podľa toho, jak to máme naskenované, čiže to ideme všetko upraviť do takej podoby. Rozklikneme iba toto prvé a toto si všetko porozklikávame. Malo by to vyzerať takto nejako, jak to mám ja momentálne. Takáto blbovina. Čiže, aby to vyzeralo takto, toto necháme teda, to vidíme opticky, že to máme rovnaké aj toto. Akurát tuto vždy pri týchto minuskových sa dáme oprav a tuto musí byť typ číslovania manuálny, čiže to môžeme rovno spraviť u každého. Nech potom sa k tomu nemusíme vracať. Všade to dáme oprav, manuálny. Pri bankových výpisoch každom jednom. Manuálny. Potom sa k tomu ešte vrátime, to budeme automaticky ešte upravovať, ale aby nás to nepomýlilo a aby sme na to nezabudli v prvom rade, tak preto to automaticky už nastavujem na manuálne. Dobre, to by bolo. A ideme teda od začiatku. Vôbec to nie je v takom tvare, akom by to malo byť, čiže dáme oprav, toto tu. Desinou to vôbec nebude začínať, aspoň tento koniec. Malo by to byť OF, čiže text iba zmeníme na OF a ne desinu. OF. Ďalej, roky by mali byť podľa papiera na konci, čiže iba klikneme na roky a dáme presun. A toto je v podstate, takto by to malo vlastne vyzerať aj podľa papiera, akurát, že tam je starý rok. Ale toto je správne. Takže ideme na došlé faktúry, to isté s nimi. Text bude DF, nie OF a zase roky presunieme na koniec. Tak. Nasledujú pokladnice, pokladnica EUR, tá je v poriadku. Tuto môžeme opraviť tiež, nie že môžeme, ale musíme. P, príjem, kód môže ostať P, lebo no to je úplne jedno. Text, PPD 000, OK, to by malo byť. Áno, P, musí ostať P, pardon, to už som ja zaváhal teraz. Vravím, už som to dlho nerobil, keďže sú aj prázdniny, aj to treba brať do úvahy. Takže VPD. Ideme na bankové výpisy, tie absolútne nevyzerajú tak, jak majú vyzerať, čiže dáme oprav. Kód môže ostať B1 kľudne. No vlastne nemôže, no. To musí byť VBU, to je vlastne to, čo je v tej zátvorke, tam napísané. Čiže VBU, názov, teda bankový účet bežný. Oprav. A toto je práve tá zátvorka, akože tuto to ani není podstatné v tomto, ale tak lepšie, nech nás to nepomýli. Čiže VBU, toto, čo je tu napísané, bude vlastne tuto v tejto zátvorke. Čiže to treba upraviť. Ďalej toto číslo je vlastne toto tu, čiže to ideme tiež upraviť, tam bude napísané zase bankový účet bežný. A nakoniec tam tieto číselka sú vlastne táto posledná zátvorka a to má vyzerať formou VBU, pomočka 000, pomočka 000, dobre to sedí. Takže takto, zase ideme na druhé, to bude VRF, bankový účet rezervného fondu a aby sme ušetrili čas, tak si to jednoducho iba skopčíme a toto rovno vložíme sem. To napíšeme zase VRF. Nakoniec zase má byť VRF. Máme konečný. Posledné bude VUU, bankový úver. Zase si môžeme skopčiť. Oprav, VUU, názov sem s tebou. VUU 000. Áno, tu tom vypíše, že by mal byť 221, ale my ho chceme uložiť zo 461, keďže úver má dlhodobý úver je 461, nie 221. Takže to nás iba upozornilo, ale inak je to v poriadku. Ďalej máme trošku komplikovanejšie, alebo respektíve vyzerá to komplikovane, ale nič na tom komplikované není. Čiže ideme na prvé. Toto nazveme teda ZVL, zúčtovacia a výplatná listina. Toto môžeme takto. Účtovacia a
platná listina, si môžeme zase skopírovať, nech to je jednoduchšie. Oprav, vložíme to do názvu, kód ZVL, presne ako je zadaný, vlastne zase v tejto prednej zátvorke bude. Teraz do tej zadnej zátvorky ZVL a zase vidíme, že roky treba presunúť, spravíme, máme. Ideme ďalej, nasledujú zásoby, čiže to dáme ZAS, skrátka, zásoby, okopčíme, tu dáme, vlastne to nekopčíme, toto je úplne iný štýl, tuto máme teda príjemku, napíšem príjemka, má to vyzerať PRI, roky zase presunieme. No a aby sme dosiahli toho, aby sme tu mali dve, tak jednoducho na to klikneme, dáme kópia. Teraz dáme vid, výdajka, vid. A ono nám to tu vytvorilo úplne krásne výdajku. Takže to máme a teraz ideme na ID iný. V podstate ono je tam zadané ID iné, ale to už je fakt minimum. Tuto dáme iné. Oprav, aj tu dáme iné, iné, teda aby sa nepovedalo, kód iné, teda ne, kód je ide, pardon, to už som zase posral ja. A to by bolo ešte tie roky, dáme OK. Zmenky nám vlastne netreba, čiže tým sa nejak zapodievať nebudeme. Takže jednoducho dáme, ešte tu máme účtovné doklady zahraničné interné a u nich akurát nastavíme teda tiež manuálne číslovania, inak to je všetko, týmto sa nebudeme zapodievať. To ani na písomke, ani nikde nebude treba, čiže dáme klasicky len návrat. Takže už máme aj strom hotový, tak jak by mal byť a už jednoducho ideme. Potom dostanete tento papier, tu môžete vidieť tie aktíva, pasíva, jednoducho ako si zistíte, že čo je čo, tak v podstate dáte kde to bolo teraz? Tuto, číselník, účtový rozvrh. Jednoducho zistíte aktíva, pasíva, čo ja viem, nevieme akurát zistiť tú 0,22, či je to aktívum alebo pasívum, jednoducho napíšeme a zistíme, že je to aktívum. Aktíva majú tvar ten účet, čo je tam napísaný, lomeno 701. A pasíva majú presne opačne, 701 nám má dať a nadal ten účet, ktorý tam máte napísaný. Čiže to je rozdiel medzi aktívami a pasívami. Ten papier jednoducho vyplníte podľa toho, spočítate sumy aktív tým pádom, ktoré vám vyjdú, a sumy pasív, ktoré vám tiež vyšli tuto, a odpočítate ten rozdiel. Odpočítate a teda ten rozdiel je ten výsledok hospodárenia, ktorý tam doplníte. Keď už máme toto všetko hotové, môžeme ísť začať robiť začiatočné stavy. Ale ešte predtým vám ukážem takú jednu maličkú vec. Možno budete mať napísané, že pridajte, čo ja viem, niečo do účtového rozvrhu. To sa robí práve cez toto, ako som tu navigoval. Číselník, účtový rozvrh. Čo ja viem, budete mať zadané, že pridajte do účtového rozvrhu nejakú DPH-čku, bla bla bla, takú a takú. Tak jednoducho otvoríte, vyhodilo vám to DPH-čky, dáte kópiu, analytika bude, čo ja viem, zadaná v tom, že máte vytvoriť z 0,0 jednotkou a má sa volať ten účet daň za psov, čo ja viem. To je úplne jedno, dáte OK a vytvorilo vám to. Není problém, toto je v podstate úplne ľahunké. Takže keď už máme konečne toto všetko, čo sme potrebovali, môžeme ísť začať robiť začiatočné stavy, čo ideme cez evidencia a účtovné doklady. Si zväčšíme, nech to vidíte. Takže ideme na pridaj. Ideme na interný doklad, ide nový doklad. To sa robí vždy cez ide nový doklad. Text je začiatočný stav. Ešte vopred vás upozorním, predtým než začneme robiť tento voľný, aby vás to nepomýlilo, tak si pokladnice s zahraničnou menou alebo aj bankové účty s zahraničnou menou rovno škrtnite ako keby, alebo proste ich neberte do úvahy. Dajte si tam poznámku, že to nerobíme. Tie sa robia zvlášť, totižto túto pokladnicu USD, čo tu máme, budeme tiež robiť ako zvlášť doklad. Takže ideme takto, pokračujeme, odenterujeme dátum vyhotovenia, keďže je to otvorenie 01.01.14
1.1.2014. Text ostáva, odenterujeme, suma ideme klasicky. SHV a SHV majú sumu 20 000. Má dať teda klasicky 0,22, tak 701 dal. Hotovo. Ideme ďalej. Toto budú oprávky k SHV a SHV, tie sú pasíva v hodnote 9950, 701, 082. Materiál na sklade pomocný v hodnote 2900. Pozor na analytiku, tam ho máte vľavo 100. Tá není vytvorená, čiže musíme ísť cez lupu. Dáme hľadať tú 112, dáme kópia, analytika bude 100 a tam máme, že materiál na sklade a má byť základný, čiže si iba dopíšeme pomočka základný. Analytiku som už napísal, máme 100-kovú, dvakrát klikneme, máme ho tu. Takže jednoducho takýmto spôsobom všetky účty. Pokračujeme materiálom na sklade pomocným, ten je 1730. Má dať, zase si asi budeme musieť nájsť, áno. Dáme kópia 112 200 tentokrát a ten bude pomocný. Zase dvojklikom potvrdíme. Na strane dal 701, ako inak. Dobre, ja to nebudem celé robiť, keďže fakt to by trvalo trošku dlho, toto videjko. Takýmto spôsobom proste urobíte všetky tieto. Dávajte si bacha, aby ste tam teda nedali tú zahraničnú pokladnicu. Tu tam fakt nedávajte, tá pôjde zvlášť, tu vám ukážem ešte. A nebudem to robiť, ale keď to dokončíte, všetky tieto operácie tam dáte, teda s výnimkou tej pokladnice, zmeníte na evidenciu na iné a zadáte interné číslo, ktoré máme momentálne zadané ako 01, ale nie je to 11, čo tam máme, ale to je vlastne rok, čiže 2014. Zase nám to zmenilo debilne ten dátum, na to si treba dať bacha. 010114. A potom nám to zvykne aj toto spraviť. Účtovné obdobie. Otvorenie. Pozor na to. Otvorenie. Zvyšné nás nezaujíma. Takto. Máme hotovo. Potvrdíme. Stopneme. OK. Uložiť do 0. Áno. Tú sumu si nevšímate. Vy budete mať určite inú, keď to dokončíte, keďže ja som všetky operácie nerobil. Potom je tu zvlášť teda toto. Ten zahraničný interný doklad. Aha. Takto, nový doklad bez rozpisu, partner nás nezaujíma. Text, začiatočný stav. Zase takto. Mena je USD. Kurs ECB ste mali zadaný zo začiatku 1,350. Začiatočný stav, suma zahraničná je tých 1350, čo je 1000 eur. Na strane má dať klasicky 211 002, má dať 701 002. Máme hotovo, zase stopneme. Toto nechávame, napíšeme interné číslo ZID 01/14. Toto preklikneme na otvorenie, dáme OK. A máme aj toto. Keď už toto všetko máme, môžeme ísť účtovať. Účtovať tiež nebudem všetko, ukážem vám prvé dve operácie, aby ste vedeli aspoň čo a ako. A potom podľa toho budete fakt logicky postupovať, to vám logicky dopne, čo tam patrí, ale iba aspoň teda, jak sa to účtuje, aby ste videli, čiže pridaj, okruh. Toto bude príjem do pokladnice, čiže logicky vám príde na to, že to bude pokladničný doklad, keďže to bude niečo s pokladnicou. Tuto možno to bude vyzerať komplikovane, ale je tu dotácia pokladnice. Dátum vyhotovenia je 7.1., to si všimnite. 070114. Sume
150. Automaticky vidíte, že vám to dokonca zaúčtovalo samé od seba. Čiže iba odenterujeme a máme hotovo. Dáme OK. Aha, nedáme OK. Ešte interné číslo a to je PPD 01/14. Áno, január. Tak. Máme prvý doklad. Ešte vám ukážem teda druhú operáciu, ako som slúbil. Toto je trošku iné. To sa týka došlých faktúr. To vám aj logicky dojde, že keď nakupujete, tak je tu došla faktúra. Tuto vyberete. Vidíme, že to máme aj z DPH, čiže to bude nový doklad s rozpisom DPH. Číslo dokladu nás nezaujíma. Alebo zaujíma? Ja neviem. Asi áno, dáme tamto DEV 01/4. Neviem, čo nám to tam hodilo, ale to je jedno. Partner, áno, partner, pozor, teraz sa týka partnera C a B. Odenterujeme. Text, niekedy to aj ponúka niečo. Nejaké tie vecičky na one. Môžeme si všimnúť, že toto je práve obstaranie materiálu. Čiže môžeme dať toto. Dátum vyhotovenia je 12.1.2014. Dátum splatnosti môže byť tých 14 dní, to nás nezaujíma. Alebo je to úplne jedno. Základ je 2000, DPH nám automaticky hodilo. Dáme OK, odenterujeme. 321 nám to hodilo, na stranu dal Enter. 111 nám má dať. A 343 nám automaticky započítalo. Tuto. Všetko nám automaticky nahodilo, keď sme vybrali obstaranie materiálu, čiže není problém ani s týmto, niekedy nám to fakt automaticky, ako sme tuto videli, zaúčtuje. Interné číslo asi bude treba zadať, no jasné. DF 0114. OK, áno, máme. Blika nám červeným, že ešte není splatená. Tak si môžeme ukázať ešte teda to splatenie, i keď to je operácia až číslo 6, ale my to teda tam skočíme. Tuto klikneme na to a tuto je, že uhradiť doklad. Uhradzané je to z bankového účtu, čiže okruh bankové výpisy, evidencia. Je to uhradzané z VBU, číslo dokladu je VBU 02/14, ne 13/14. Kurz ECB nič nás nezaujíma, keďže mu platíme v eurách, ani kurz banky, zaplatená suma, OK. A už je automaticky spravený, máme ho tuto, keď tak môžeme si ho pozrieť. Hotovo. Už nám, pardon, toto je ono. Ale čo sme ešte zabudli je dátum, nevadí, ten môžeme aj túto upraviť. A to sa uskutočnilo toho 21.1.2014. Hovno v auguste, čo dávaš, čo si jak? V januári. Ok. Tak. A takýmto spôsobom v podstate všetky operácie, není to nič ťažké, fakt vám to väčšinou ponúka na výber možností a keď nie, tak to tam logicky nejak doplníte. To není nič ťažkého v podstate, však asi tak no. Môžeme dať návrat, teda toto boli fakt tie základy najväčšie, keď tak nebudete niečo vedieť, kľudne mi napíšte do komentára, opýtajte sa ma a ja vám skúsim poradiť, keď tak možno aj s nejakou video odpoveďou, že čo ešte budete chcieť konkrétne vedieť. Není problém, len teraz ma trošičku tlačí čas, ponáhľam sa preč, tak som to narýchlo nejako zbúchal, aby ste aspoň ako tak videli. Keby niečo, fakt mi ešte dajte vedieť, dúfam, že sa teda videjko ľúbilo, ak sa páčilo, tak palec hore a nejaký ten koment povzbudzujúci by sa hodil samozrejme a keď sa nepáčilo, kľudne ten palec dole a už to poznáte, však chápete. Takže ďakujem ešte raz, že ste si kúkli toto videjko, čaute, majte sa a vidíme sa pri ďalšom videjku, tutoriáli alebo let's play.